Čaute, pozdravím vás z Rally Tatry. Včera sme absolvovali mestský okruh, nočný mestský okruh. Mali sme tam nejaké menšie technické problémy, takže stratili sme tam nejaký čas. Dneska sa to budeme snažiť dohnať. Dnešné rýchlostky sú veľmi rýchle, avšak pekné, takže snad sa nám to podarí a budeme v cieli úspešne. 1, poď 80, hlava 1, 50, horizont. Takže sme v servise po prvej sekcii po dvoch rýchlostných skúškach. Ide sa veľmi rýchlo. Momentálne sme druhý v triede. Pritvrdíme trošku, dám tvrdšie gumy, lebo už mi to celkom utekal ten zadok. Budeme sa snažiť ešte zrýchliť do ďalšej sekcie. Hlava 4, dolu, kačava 3. To nastavenie pomohlo, zrýchlili sme nejaké tie sekundy, no aj konkurencia zrýchlila. Keď nejakú vážnejšiu chybu neurobíme, mali by sme byť druhý v triede, uvidíme, ešte dve rýchlostky nás čakajú a uvidíme, ako to dopadne. Dráma do poslednej rýchlostky. Stali sme na štarte poslednej rýchlostky, začalo veľmi pršať. Išli sme na suchých gumách, takže mali by sme byť prvý v triede. Veľmi ťažké podmienky, hlavne tá posledná rýchlostka, to bol masaker, takže sme spokojní s výsledkom.